a vítam konečne teda nášho hostia, ktorého sme sa dočkali, Petra Krištúfka. Ďakujem, dovolte teda, aby som predstavila slovenského žijúceho spisovateľa súčasného. To nie je najlepšie, ale ešte stále je to fajn. Petra Krištúfka, ktorý je aj teda režisérom, dokonca moderátorom, chcela som povedať veršotepcom, ale môžeme to nazvať aj tak básnikom, recitátorom jazzpunkovej poézie, určite aj teda vášnivým cestovateľom, členom gurbánskej spoločnosti a rôzne iné funkcie zrejme Peter ešte zastáva a o nich sa budeme dnes rozprávať spoločne. K tomu písaniu som sa dostal v zásade asi tak, že som spracoval svoj absolventský scenár k absolventskému filmu, navršenú som spracoval do poviedky. Som napísal z toho poviedku a prihlásil som sa do súťaže poviedka, ktorú Kali Bagala s úspechom v podstate až dodnes nejako prevádzkuje. No, prvá zbierka vyšla, keď som mal asi 28 rokov, 29 rokov a vlastne od tých 28 som sa naozaj začal zaoberať tým, že budem asi písať. Predtým mi to nenapadlo a vlastne to písanie naozaj prišlo s tou školou, pretože na škole nás presvedčali, že by sme si mali sami písať scenáre a teda na Slovensku je celkom silná tradícia toho autorského filmu, takže robím to aj dodnes, ale vlastne to písanie sa nejak prebralo vo mne vtedy. Nebol to plán a nebol plán vydávať vôbec knihy. Stretli ste sa aj s takým názorom, že teda tá vaša kniha Do hluchého je analógiou možno predakoho, kvalitatívne Domu duchov? To mi hovoril len jeden kamarát, ale len preto, lebo ten názov sa mu zdal. Dobre, to asociuje, ale na druhej strane ja hovorím ako čitateľ, že jednoducho nejakou hodnotovou atmosférou, aj tým predpokladom, ktoré sa vlastne potvrdili tým vašim konštatovaním o prekladaní tohto textu, že je to vlastne román, ktorý mňa zaujal, pretože je to román, že je to rozprávanie vynikajúce, možno, že aj s prvkami filmovej poetiky. A román, ktorý prekračuje práve v tej špecifickej optike to národné, čo zvyčajne býva na slovenskej literatúre, na próze, také až do očí bijúce. A fakticky ako keby tento parameter, a zrejme sa to potvrdzuje, bol schopný osloviť aj toho zahraničného čitateľa. Môže byť, ja si myslím takto, že ja by som vedel povedať ešte asi 5 ďalších iných kníh zahraničných autorov, ktoré môžu byť analogické k tomuto. Iné Plechový bubienok, ale bez toho, aby som to teraz hovoril, ide o skôr vyslovene o to, o čom je tá kniha, Dom hluchého a o čom sú tie knihy, takže určite ten Dom duchov aj povedzme Plechový bubienok a ešte mnoho ďalších kníh rozprávajú týmto spôsobom, alebo teda reflektujú nejako tie dejiny toho národa a tak ďalej. Myslím si, že ten záujem zahraničí, to zase musím ako, jednak preto, lebo tých ľudí začínajú zaujímať povedzme stredoeurópske dejiny s našou veľmi špecifickou skúsenosťou. To je veľmi dôležité. Zatiaľ ich to zaujímalo najmä z pohľadu, zatiaľ ich zaujímalo pohľad viac napríklad poľských alebo maďarských autorov, pokiaľ ide teda ten britský svet alebo ten anglický a nemecký hovoriaci svet, ktorý je veľmi relevantný v rámci názoru na literatúru. Tak ich zaujímali skôr tieto pohľady, o to radšej som, že vlastne ich začalo zaujímať toto a že vlastne vo vydavateľstve Pálfien sa rozhodli pre túto knihu ešte skôr, ako vôbec vyšla v slovenskom preklade, ale teda čo oni vedeli a čo vlastne bolo, ja som napísal niekedy 10 stranový traktát, asi o čom to je, takže to veľmi chceli už vtedy. Ale je to asi preto, lebo ich zaujíma história, je to preto, že ich zaujíma povedzme tento záber toho 20. storočia, ktoré bolo mimoriadne dramatické. A oni o tej strednej Európe vedia naozaj len veľmi málo, takže chcú sa viacej dozvedieť. Čiže možno, že v tomto to je. Ale samozrejme, že nepochybujem, že tam budú aj iné vlastne vplyvy takéhoto typu, ako ste vraveli, že im to možno evokuje iné knihy, ktoré vyšli a ktoré sa tiež týkajú nejakých dejín nejakého národa a ktoré istým spôsobom presahujú, tak to môže byť samozrejme. Ak ešte môžem doplniť tú otázku, alebo takú polootázku, polokonštatovanie, keď ste tu spomínali svojho kolegu Pavla Rankova, že vlastne cez istý typ tej románovej produkcie, tematologicky, hej, že sa tu vytvára určitý veľmi zaujímavý kontext, myslím teraz na ten jeho September, ja si nepamätám názvy. Stalo sa to September, sa bola tá kniha, ktorá patrí medzi to najlepšie, čo som v slovenskej literatúre čítal ja osobne, a myslím si, a my sme ich začali písať tak nejako paralelne a v podstate on pristúpil k tým dejinám inak, ale myslím si, že tie knihy sa nejakým spôsobom doplňajú určite.
A ešte nejako tak pozadí by som, hoci to je z toho generačného hľadiska už niekto iný, alebo teda ten posun v rámci tých horkovských generácií, Hunčík. Áno, Peter Hunčík je skvelý tiež, áno. A nie je také celkom, nie že za kulisami, ale predsa len tak troška vzdialene prítomný balet. Áno, jasné, balet tiež, áno. Pre krátky film som nakrúcal dokument o straníckom aktíve. Museli sme ho zostrihať veľmi umne, pretože väčšina vecí sa vôbec nedala použiť. Súdruhovia neustále posielali niekoho na kontrolu do strižne, či v ktorom si zábere neprežúvajú, nerehocú sa, nešpárajú sa v nose alebo v ušiach, všetko podľa zoznamu zakázaných záberov. Ten balast sme so strihačom Johnným nazývali UV žiarenie. Aktív sa konal v bývalom grófskom kaštieli v Brežanoch, ktorých zrekonštruovali na reprezentačné účely. Slávnostne ho uviedla do prevádzky súdružka z ministerstva. Na poslednú chvíľu ju priviezla krásna čierna limuzína Tatra 613 s 2 šoférmi, čo celý čas pofajčívali pri aute v umastených sakách. V prejave sugestívne rozjímala o nezdravých, buržoáznych imperialistických zvykoch, o zdieraní pracujúcich v USA a na západe a o úspešnej výstavbe našej socialistickej spoločnosti. Správca pán Brezanský krútil hlavou a šepkal mi, že deň predtým prišlo hlásenie, že súdružka z ministerstva má chuť na pečené prasiatko. Musel ho celý deň zháňať a nechať upiecť na čierno v brežianskej pekárni, len takto stihli je z toho totálne vyčerpaný. Na prasiatku si pochutnávala v separe oddelenom ťažkým zamatovým závesom, stolovala na striedo a starožitnom nábytku. Musím povedať, že Palo Bánik ako knižný grafik pre mňa objavil, ako má naozaj vyzerať kniha. Kniha má vyzerať takto. Ja mám pocit, že to je prvá kniha moja, ktorá vyzerá naozaj ako kniha, ktorá, keď si ju prelistujete, proste má všetky tie atribúty. Takto by tá kniha mala vyzerať, má pekne sedieť v ruke, má to byť dobrý materiál, kvalitný a tak ďalej. Font má byť zaujímavý a má všetky tieto veci. A istým spôsobom vlastne on inšpiroval ten atlas zabudania, preto lebo som si povedal, že rád by som robil nejakú konceptuálnu knihu, len musí mať aj grafickú úpravu istú a musia to byť ani nie faksimile tých textov, ale také tie pastiše, ako to on nazýva veľmi rád. V podstate tá pôvodná myšlienka bola usporiadať teda 100 tých textov, krátkych textov, mal som veľké nároky na to, aby neboli teda dlhé, aby boli v istom zmysle reálne, v istom zmysle vychádzali z tej reality a v istom zase odlišnom zmysle, aby to realitou boli len inšpirované alebo ju napodobňovali. To znamená, všetky tieto polohy tam sú v tom. Je to od roku 1914 po rok 2014. Rok 2014 samozrejme už nepodlieha zatiaľ ešte našim spomienkam, ale je tam taká pointa toho celého. Ja teda veľmi obľúbujem rôzne konceptuálne knihy, ktoré u nás bohužiaľ teda nevychádzajú. A zdalo sa mi, že by sa to teda mohlo volať atlas, že by to malo združovať tieto texty a ja som Palovi ešte teda dal, ja mám niekoľko atlasov z 19. storočia a z 20. storočia, začiatku 20. storočia geografických atlasov a tie sú presne robené takto vlastne plátne. A Palo Balič sa s tým ešte pohral natoľko, že vlastne ten chrbát urobil, že ma presvedčal, že ako sú tie stick notes, ktoré si lepíte na chladničku, kde si píšete, že čo si máte zapamätať. Ja som najprv proti tomu trošku protestoval a on hovoril, že to bude výborné, lebo to je vlastne ako, že pôvodne boli tie knihy naozaj plátené s tou razbou a tak. A túto knihu teraz sa rozpadol zrejme ten chrbát, tak ju niekto opravil a už tam dal to moderné písmo. Takže on sa s tým hral až takto. Spolu sme vyvinuli vlastne toho ryboslona, ktorý je zase v tých starých atlasoch často sú logá vydavateľstiev, ktoré sú povedzme ja neviem, nejakí gryfovia alebo nejakí kentaurovia a tak. A zdalo sa mi, že by bolo zaujímavé toto použiť aj sem, tak sme vymysleli toho ryboslona, ktorý je zviera s dlhou aj krátkou pamäťou, ktorý symbolizuje vlastne ten atlas zabudenia. Keď ho Kočiš vysadil pred sanatórium, chvíľu trvalo, kým našiel vchod. Spýtal sa okolo idúceho, ale ten vedel iba po maďarsky. Na recepcii nenašiel nikoho. Spoza dverí sa ozývali tlmené vzdychy. Muž a žena? Chvíľu čakal. Po niekoľkých minútach sa vynorila staršia bruneta a upravovala si sukňu. S úsmevom sa ho spýtala, čo si želal. Povedal svoje meno. Listoval v nejakých papieroch a čoraz väčšmi sa mračil. Ako sa voláte? Kafka. Ale pán Kafka predsa predvčerom umrel na chrlenie krvi. Pozrite. Ukazovala mu nejaký záznam. Pán Franz Kafka, upresnila. Takže
Nemáte pre mňa izbu? Počkajte chvíľu. A odbehol. Pán, s ktorým sa vrátila, sa predstavil ako kúpeľný lekár, doktor Leopold Strelinger. Podali si ruku a chvíľu si ho premeriaval. Pokrútil hlavou. Nie je to on. Teraz mu napadlo, že je možno naozaj mŕtvý. Nikdy sa nenaučil žiť medzi ľuďmi a ľudia to cítili. Izba ticho šumela, započúval sa. Potom si uvedomil, že zvuk prichádza zvonku, vyhličí, borovica, preháňa studený vietor. O pár izb ďalej ten zvuk počúva istý Robert Klopstock, mladý medic, ktorý na liečenie nastúpilo niečo skôr. 3. júna 1924 bude v Kýlimskom sanatóriu stáť pri Francovej smrteľnej posteli, ale ešte o tom nevie. Že mňa by zaujímalo teda, že robíte aj režiu, aj píšete, že čo by ste povedali na to, ako by ste zareagovali, keby za vami prišiel nejaký cudzí režisér, že chce nahrať, natočiť film, napríklad na mody, nejakej vašej knihy, že by ste mi dovolili, alebo že či by ste to chceli na to vlastnú režiu. Tak asi áno, ale záležalo by na tom, že asi by som chcel mať kontrolu nad tým, ako bude vyzerať scenár. Ale v zásade nemám nič proti tomu, až na to, že ja si myslím, že v rámci literatúry pracujem úplne inými prostriedkami ako filmovými, napriek tomu, že sa to tu trošku podsúva. Samozrejme, možno štýl rozprávania môže byť v niektorých prípadoch filmový, ale vlastne to, o čom to je a akým spôsobom teda, povedzme, ten Don Bluthel má taký záber, že to by bolo veľmi ťažké zrealizovať ako historický film napríklad, alebo niečo podobné. Spomínali ste plechový bubienok, teda Grassa. Grass má aj svoju knihu Moje storočie, teda každom dní 20. storočia, kde to ale ide poctivo naozaj v tých hraniciach storočia. Trošku ma to inšpirovalo, určite, že hej, to som vlastne mohol tiež spomenúť ako v rámci kníh, ktoré ma inšpirujú. Určite, ale on má vlastne taký iný prístup a vlastne veľmi osobný. Ja som išiel tak ako takým všeobecnejším princípom na to a viac ma zaujímali, viac ako nejaká osobná história, ma zaujímali teda tie dejiny toho 20. storočia, ale tak naozaj v takej, ako tie rôzne hlasy. Samozrejme, že on to tam má, vlastne ten začiatok storočia má ako rôzne hlasy, ale potom sú to veľmi často veľmi osobné zážitky, ktoré sú už ďalej. A z môjho hľadiska, ja som to chcel teda urobiť trošku inak. Chcel som tam, takže mňa osobne mať čo najmenej v tom, hoci asi dva texty sú osobné a aj veľmi otvorene osobné, sú tam neviem, povedzme, je tam životopis môjho prastarého otca, ktorý je čarovný v tom, že sa mu zdalo byť ideálne spojiť komunizmus s kresťanstvom a to desatoro, že všetko sa pekne doplňa. Preto ho vyhodili z komunistickej strany už v 29. Takže sú tam aj osobné veci, ale vlastne išiel som na to trochu inak, ale bolo to veľká inšpirácia určite ten Günter Grass, Mesto letí, teda mám to v češtine, v tej krásnej edícii.